Vítaj v druhom tréningovom videu ku kurzu Kamarát taký rád a v tomto videu sa pozrieme spolu na to, ako sa dostať von z kamarátstva. Ak si ešte nevidel prvé tréningové video o príťažlivosti a o tom, ako tú príťažlivosť vybudovať a aké 4 typy chlapov poznáme, tak klikni na video 1 v hornej lište v menu na príťažlivosť, alebo pod videom v pravej časti opäť sa môžeš dostať na toto video. V tomto videu ti však ukážem dva dôvody, prečo chlapi spadnú do kamarátskej zóny a ako jednoducho za tomuto predísť, keď začneš robiť veci inak. Prečo by si mal pozorne sledovať to, čo ženy hovoria a čo robia, aby si rozoznal signály záujmu či nezáujmu z ich strany a ušetril si tak veľa starostí a času. A nakoniec, ako premeníš kamarátstvo na vzťah úplne jasnými a jednoduchými krokmi, ktoré budú znamenať, že si ťa začne všímať, bude na teba myslieť a bude ťa chcieť získať iba pre seba. Dovol mi však povedať, že tam, kde si práve teraz ty pravdepodobne, tak na tom mieste som aj ja bol a aj ja som si to prežil. U žien som nemal nikdy, ako sa hovorí, šťastie. Už od základnej školy mi kamaráti preberali dievčatá, ktoré som chcel. Svoju prvú nešťastnú lásku som prežil v 18, pretože som sa zalúbil do mojej najlepšej kamarátky. Pravda, že ona ma brala iba ako kamaráta a rozhodla sa radšej pre môjho najlepšieho priateľa. Moje neúspechy so ženami pokračovali do mojich 22 rokov. Dovtedy brali i len ako kamaráta, bútlavú vrbu a človeka, ktorému sa môžu so všetkým zdôveriť a vždy sa mu posťažovať a vyplakať. Taký ideálny najlepší kamarát. Ako sa vraví, všetko zlé je na niečo dobré, tak aj toto znamenalo pre mňa obrat. Pretože som začínal chápať, ako ženy rozmýšľajú vo vzťahu k mužom, ktorí chcú. Prestal som byť dobrý chlapec a všetko sa začalo meniť. Teraz už rozumiem tomu, čo ženy na chlapoch priťahuje a správam sa podľa toho. Už sa nebojím dať najavo, že mám o ženu záujem. A začal som byť sebavedomý, zlepšil sa môj zmysel pre humor, ženy pochváľovali moju charizmu a nebal som sa ich dotýkať či poboskať. Pretože práve bosk je to, čo oddeluje kamarátov od potenciálnych partnerov. Tieto zistenia, čo ženy priťahuje a ako by som sa mal správať a aký typ človeka by som mal byť, mi priniesli kamarátky s benefitmi a sexuálne partnerky, pretože som si chcel len užívať a nechcel som sa v tej dobe viazať. Vo vnútri som však túžil po skutočnej partnerke. Tak ako si myslím, že každý z nás túži vo svojom živote po niekom výnimočnom, po skutočnej partnerke do života. V marci 2012 mi však priniesli aj moju nádhernú priateľku. S ňou som to tiež nemal ľahké, pretože bola práve po rozchode po niekoľkoročnom vzťahu a ako sme sa spoznali, tak si našla partnera. Nevzdal som to, zabojoval som o ňu, dával jej to, čo jej on nedával a potrebovala a získal som ju. Rozišli sa, dali sme sa dokopy, povedala mi, že ma ľúbi a v týchto momentoch si užívame život spolu. Prečo to však robím, keď ja už som takzvané závodov? Mojím cieľom je pomôcť chlapom, aby mali vo svojom živote viac žien, kvalitnejšie vzťahy a sex, čím sa stanú sebavedomejší a šťastnejší. Koniec koncov tým pomôžem aj ženám, pretože potom spoznajú chlapov, ktorí budú vedieť, ako sa k ním správať a ako ich spraviť šťastným. A predstavím ti taký základný princíp záujmu, ktorý sa bude niesť celým týmto tréningom. Ono čím viac ty budeš ženu uháňať, kontaktovať, volať jej a pozývať ju von, tým budeš mať pre ňu menšiu hodnotu a ona ti ujde. Avšak, čím viac sa ona bude snažiť o teba, tým viac sa jej budeš páčiť. Čiže daj jej návnadu a ona príde za tebou. Vzbudzuj záujem, buď nedostupný a ona sa bude zaujímať o teba. Predstavím ti dôvody, prečo chlapi končia ako kamaráti a prečo uviaznú v tom kamarátstve vôbec. A v čom sa vôbec líši kamarátstvo od partnerstva? Pri oboch týchto statusoch, kamarát aj partner, sa vytvára dôvera aj pohodlie. V čom je však rozdiel? Partner navyše dokáže vytvoriť aj dostatok sexuality na to, aby neskončil ako len jej kamarát. Dochádza ti, prečo sa neoplatí byť iba dobrý chlapec?
Taktiež sa veľmi ľahko do kamarátstva dostaneš, ak sa jej málo alebo vôbec nedotýkaš v úvodných fázach spoznávania sa. Ako náhle sa spoznáte, správ nejaký fyzický kontakt. Dotkni sa jej na ramene, ruke či chrbte. To sú také neutrálne zóny, za ktoré ťa nebude naháňať. Následne sa jej dotýkaj aspoň raz za minútu, aby si v jej podvedomí vytvoril emocionálny záznam. A druhá vec, prečo skončíš v tom kamarátstve, je, že nevytvoríš dostatok atraktivity a príťažlivosti k tvojej osobe. Že ak si objekt svojho záujmu ešte nepoboskal, tak to správ čo najskôr. Pretože to je presne to, čo spôsobuje ten rozdiel medzi kamarátom a partnerom. Vytváraj k nemu napätie, šepkaj jej do ucha, dotýkaj sa jej predtým, poboskaj ju a bosk prvý ukončí. Tak sa buduje záujem. Čiže rozdiel medzi tým kamarátom a milencom či partnerom je práve bosk. Predstavím ti signály v tejto časti, že ťa nechce a o pár minút budeš dokonca vedieť prijať to, že ťa nechce. Budeš vedieť, kedy nemá o teba záujem a dokonca budeš vedieť, ako sa z tohto nezáujmu dostať. A keď o niekoho nemáme záujem a nechceme ho, tak používame skôr vyhýbavé odpovede. Prečo to však robíme a prečo nepovieme človeku priamo nie? Takisto to robia aj ženy, keď o nás nejavia záujem. Snažia sa nás totiž ochrániť pred sklamaním. Veď ako by si sa cítil, keby ti žena na rovinu povie, že sa jej nepáčiš, si otravný a dotieravý a že o teba nemá záujem. Že ťa len využíva z zlej chvíle a baví sa s tebou preto, lebo ju vždy niekam pozveš alebo jej kúpiš nejaký darček. Naučili sme sa klamať tým, na ktorých nám záleží, aby sme ich uchránili pred pravdou. Ja sa snažím byť k človeku vždy úprimný, no keď vidím, že by ho to zranilo, použijem nejakú milosrdnú lož. Prvý z tých vyhýbavých signálov alebo nezáujmov je veta nemám čas. Ono doslova to v preklade znamená, že mám čas, ale nechcem ho tráviť s tebou. Celé hodiny, celé dny presedí na Facebooku, pred televízorom, chodí s kamarátkami na kávičky a tak ďalej. Myslí si, že má veľa učenia a potom je v takej ilúzii toho, že nemá čas, že nemá kedy čo robiť, nič nestíha. Ono je to práve tým spôsobené, že nevie, čo so svojím časom robiť. Potom sa jej spýta, že kedy môžete ísť von a ona ti povie, že tento týždeň nemám čas, niekedy koncom budúceho týždňa. Ale samozrejme to znamená, že nie. Ďalšia vec, ktoré ti ženy bežne pravdepodobne hovoria, je, že už niečo mám. A znamená to, že nič dôležitejšie nemá, ale len sa jej nechce s tebou nikam ísť. Vymyslí si, že má niečo s kamarátkou, s kamarátom má nejaké rande, alebo s rodičmi musí ísť, proste už niečo má. Samozrejme, vidíš ju v tom čase na Facebooku, alebo je pred telkou, či ju stretneš niekde vonku. Vetu, ktorej som sa ja dosť napočúval, bola, že momentálne nikoho nechcem. A bohužiaľ to znamenalo, že len čakala na niekoho lepšieho ako ja, kým nepríde niekto lepší. V konečnom dôsledku to znamenalo, že ja som vlastne si myslel teda, že mám ešte nejakú šancu a naozaj nikoho nechce si len užívať, chce byť slobodná, bola po rozchode a momentálne vlastne len nikoho nechce a možno, že z toho bude niečo neskôr. Bohužiaľ, ale nikdy nebolo. Najotravnejšia alebo najhoršia vetu, ktorú môžeš počuť, je buďme len kamaráti. A v preklade to znamená, že chcem ťa len využiť, pokým si nenájdem niekoho lepšieho. A prakticky znamená to nie, nemám o teba záujem. Pretože ak by ťa chcela, tak skočila by do náručia a boli by ste spolu. Lenže momentálne nepozná nikoho, koho by chcela alebo koho by mala záujem, tak v úvodzovkách z dlhej chvíle bude s tebou. A bude s tebou chodiť do parku, na drinky, budeš ju pozývať na večere, nosiť jej kvety, zaväzovať jej šnúrky, ale nakoniec príde niekto, kto si ju získa a ty pôjdeš na druhú koľaj a prestanete sa pravidelne stretávať. Ďalšia z tých vyhýbavých vied, ktoré ti dávajú jasne najavo, ako sa máš správať, je si pre mňa moc dobrý a nezaslúžim si ťa.
Ono to znamená napríklad, že mohol by si mať v sebe trochu toho zlého chlapca a menej sa jej pchať do zadku. Nekupovať jej toľko kvetov, nevolať jej, ne-SMS-kovať jej, nebombardovať ju, že koľkokrát sa stretnete alebo že keď sa stretnete. Proste nebombardujú svojim záujmom. Čiže maj v sebe trochu toho rebela, ktorý jej povie nie, ktorý jej dokáže povedať nie. A ono práve o tomto je, že neboj sa prijať a povedať to nie. Veľmi veľa žien ma osobne odmietlo a veľmi veľa žien som poslal kade ľahšie. Pretože nie vždy ti stojí za to bojovať. Môže tu byť iná, ktorá ti kvôli tomuto ujde, že ty sa budeš stále orientovať na tú, s ktorou to absolútne nemá zmysel. Niekoľkokrát sa mi stalo, že som chcel svoju kamarátku, teda jej kamarátom som sa stal, keďže som počúval to, čo mi vravela. Väčšinou boli po rozchode, či stále cítili niečo k bývalému. On sa však po rozchode trápil a chcel ju späť. Tak som bol ich bútlevou vrbou, pomáhal som im prekonať odlúčenie od neho a nenápadne som naznačoval, že by sme mohli niečo spolu riešiť my dvaja. Vtedy prišli však tie spomínané vety, že momentálne nikoho riešiť najbližšie nechce, že sa chce venovať škole a užívať si slobodu. A prásk zrazu s niekým chodí a niekoho už má. Tak sa aj pýtam, že čo ti rečí o tom, že nikoho nechce. A ona to, no vieš, ono to tak náhle prišlo. Vlastne ona nebola tá zlá, ale ja som bol ten zlý, ktorý to mal hneď ukončiť. Keď sa trápiš a zostávaš tam, kde to nemá zmysel, unikajú ti iné možnosti. Koľko nových žien a koľko vzťahov, sexu či kamarátok s benefitmi som mohol mať, keby som sa vykašľal na ženy, s ktorými to nemalo zmysel. Lenže to, že to s nimi nemalo zmysel, som si nejak neuvedomoval. Pretože som uvažoval emóciami a nie rozumom. Nepozrel som sa na vec nestranne a stále som ako si dúfal, že sa to zmení. Ono sa to však nikdy nezmenilo. Tu sú však signály a náznaky toho, že o teba nejaký ten záujem má. A na druhej strane ženy vysielajú isté signály, pokiaľ majú o teba záujem. Nevždy ich však správne dokážeme rozoznať a väčšinu z nich si vôbec nevšimneme alebo ich nepokladáme za to, že by nás mohla chcieť. Chcel by si jej povedať, že ju chceš, ale nevieš, či to nepokazíš. Či ti povie to isté a ak áno, či to bude myslieť vážne. Keď je však ten správny moment vybaliť to na ňu. Ste dobrí kamaráti, chodíte spolu na kávu, na obed, pozeráte spolu filmy a venčíte jej psa. Trávite spolu svoj voľný čas. Niekedy jej to stačí a považujete za dobrého kamaráta. Ak cítiš niečo viac a povieš jej to, alebo jej to naznačíš a ona ti zrazu prestane hovoriť svoje tajomstvá, alebo sa ti pár dní neozve, je to znak toho, že ťa považovala za dobrého priateľa a nechcela viac. A vtedy je to bohužiaľ v háji. Tú iskru, ten signál záujmu musíš vycítiť. Musíš sa naučiť vycítiť tú chémiu. A prvým takým jasnejším znakom toho, že má o teba záujem, je to, ako sa na teba pozerá. Ak sa na teba v priateľskom rozhovore pozerá aj medzi viacerými kamarátmi dlhšie a v očiach má také hviezdičky, smeje sa a pozerá sa pritom na teba, a ak si len tak letmo všimneš jej pohľady, v ktorých na teba pozerá inak ako na iných. Ten pohľad musíš cítiť až niekde pri srdci. Navyše dotýka sa ťa, keď sa ťa akože omylom dotkne pri nejakej bežnej činnosti. Napríklad keď ti niečo podáva a dotkne sa pritom tvoje ruky a venuje ti jeden pohľad priamo do očí. Obtiera sa o teba, snaží sa byť stále pri tebe. Keď prechádza okolo teba a obtrie sa o teba, aj keď vieš, že mala dosť priestoru, aby ťa obišla úplne. Teší sa na stretnutia s tebou a pri každom vašom stretnutí sa teší viac, ako sa na kamarátku patrí. Prezradí ten veľký úsmev na perách a rozžiarené oči, keď ju niekam zavoláš. S tým súvisí, že chce byť s tebou. Ochotne a veľmi rada sa vždy s tebou stretne. Nepovie ti nie a keby náhodou nemôže, tak ju to veľmi mrzí a bude ti to chcieť vynahradiť, prípadne si preloží veci tak, aby mohla byť s tebou. Zaujíma sa o teba, snaží sa ťa vypočuť, keď ti je ťažko a hľada s tebou riešenie. A vtedy si všimneš, že to prežíva celé s tebou. Trápi ju, keď si smutný, pohľadí ťa a úplne ti pritom pozerá do očí. Píše ti sama od seba a píše ti častejšie ako predtým. Hlavne večer, keď
keď zaspáva a potom ráno, keď sa zobúdza. Si totiž jej posledná myšlienka večer a prvá ráno. Vtedy ťa má plnú hlavu a nemyslí na nič iné, len na teba. Má sexuálne narážky a používa také tie nenápadné narážky, ktoré sú ale veľmi presne mierené. Občas spomenie, že miluje sex, alebo ti len tak napíše, že práve leží na posteli iba v nohavičkách a tielku. Nauč sa čítať medzi riadkami. A táto veta, ktorú moja priateľka kedysi v januári ešte vyslovila, že leží iba na posteli v nohavičkách a v tielku, tak tá práve znamenala ten rozdiel medzi kamarátom a tým momentálne, čo sme teraz. Pretože to bola tá veta, ktorej som sa ja chytil. Je pri tebe nervózna a ak v tvojej prítomnosti znervóznie a všetko jej padá z ruky. Ako si sa ti nevie pozrieť priamo do očí a odpoveda vyhýbavo na presne mierené otázky na telo. A navyše a ku koncu chce sa ti páčiť. Začne sa viac o seba starať, nosiť vyzývavejšie oblečenie a vtedy chuďa dlho stojí pred skriňou a premýšľa nad tým, čo by sa tebe páčilo. Chce sa ti páčiť a chce ťa upútať. To boli signály, že má o teba záujem a ak pozoruješ niektoré z týchto signálov, choď do toho. Ženy milujú úprimnosť a povedz jej, čo k nej cítiš. Otvorene, bez omáčok okolo a ženy majú rady priamosť, tak choď rovno na to. Povedz jednoduché chcem ťa. Chce to počuť, len na to čaká. Ak na to nemáš odvahu, tak jej to napíš. Nie je krajšie SMS-ky alebo správy ako dve slova. Ľúbim ťa či chcem ťa. Ženám sa páčia muži, ktorí sa neboja hovoriť o veciach otvorene. Aj keď sa možno mýliš a ona chce byť s tebou len kamarátka, aj to sa dá otvorene povedať. Všetko sa dá, len na to treba ísť priamo. Nemajú rady poserov, čo nevedia vyjadriť svoje city. Majú rady poriadnych chlapov, mužov, takých, čo majú gule. Tak teda ako premeniť to kamarátstvo na vzťah? V prvom rade nechaj ju dýchať. Daj jej priestor, aby si mohla uvedomiť, že jej chýbaš. Nestretávaj sa s ňou každý deň, pretože si na to zvykne. Že si stále k nej k dispozícii. Neruš kvôli nej aktivity, ktoré si predtým mával, napríklad volejbal, basketbal alebo s kamarátmi večer na pivo chodíš. Nevolaj a nepíš jej každý deň, pretože veľmi ľahko bude mať pocit, že na ňu tlačíš a že ju až príliš chceš. Nech príde ona za tebou. Neponúkaj jej vždy možnosť, že sa chceš s ňou stretnúť, že prídeš po ňu a že všetko okolo toho zariadiš, ešte aj zadok utrieš. Týmto jej len dávaš najavo, že si jej neustále k dispozícii, že ti môže pokojne zavolať aj o 3:00 v noci a vyplakať sa ti do telefónu, pretože sa na ňu práve vykašľal ďalší debil. Mala by sama vyvinúť nejaké úsilie preto, aby bola s tebou a aby nemala pocit, že ťa nejak vlastní, pretože toto ťa dostane do kamarátstva skôr ako zlý dojem na prvom rande. Hovor jej slobodne o iných ženách. Len choď pekne do toho a neboj sa, čo si pomyslí. Povedz jej o babách, s ktorými randíš. Chlap, o ktorého majú záujem aj iné ženy, je pre ňu hneď atraktívnejší ako ťuďko, ktorý sa stretáva len s ňou. Začni ich brať ako konkurenciu a čiastočne začni dokonca žiarliť a bojovať o tvoju pozornosť. Hovor slobodne o jej chlapoch. Bude spriaznená duša. Ale nepreháňaj to zas príliš. Pokojne vyzvedaj, s akými chlapmi momentálne randí či randila. Rob si z nich srandu, keď sa k nej zachovali blbo alebo robili veci, ktoré ju skutočne vytáčali. Táto téma by nemala byť vôbec tabu. Daj jej najavo, že ti nevadí rozprávať sa o jej chlapoch. Dozvieš sa aspoň chyby, ktoré pri nej robili a spravíš to inak. Spravíš to tak, aby si ju získal. Moja priateľka napríklad nenávidela na bývalom nedochvíľnosť a jeho vzťah k alkoholu. Buď taký, akého má rada. Nehovor svojej kamarátke, ako je krásna a sexy. Nezízaj na ňu s tečúcou slinou z tvojich úst. Pravdepodobne si je vedomá toho, ako vyzerá, pretože jej to chlapi hovoria častejšie, ako by v skutočnosti mal. Miesto toho jej však povedz niečo, čo ešte nevie, alebo jej nikto predtým ešte nepovedal. Nedávno som jednej krásnej žene povedal, že je niečím zaujímavejšia ako ostatné baby, ktoré sme spolu naokolo videli. Že je zaujímavý typ, taký, nevšedný, originálny a vyžaduje niečo, čo chlapov láka. On je to vždy lepšie, ako je povedať rovno, že je krásna a sexy. Správ si z nej pokojne srandu, čo pravdepodobne tvoja kamarátka od chlapov nepočúva, je ich úprimný názor na ňu. Pokojne jej úprimne povedz, že áno, jej zadok skutočne v tých rifliach, ktoré má práve na sebe, vyzerá byť obrovský. Ale nehovor to vážnym tónom ako kus nadutého chlapa. Ukáž jej, že nie si z nej hotový. Hraj sa s jej emóciami ako pozitívnymi, tak aj negatívnymi. Hlavne vyvolávaj v nej nejaké emócie. Kladné, záporné, ako na horskej dráhe.
bude ich chcieť viac a viac. A nakoniec bude jej kamarátom s benefitmi. Ženy hľadajú mužov, ktorí im vedia ponúknuť viacero vecí ako dôveru, ochranu, zábavu, dobrodružstvo či schopnosť opraviť ich počítač, keď si stiahnu miliardu vírusov. Nestrať však samého seba. Nemeň sa kvôli nej. Len si dávaj pozor na to, aké vlastnosti jej v akom momente ukazuješ a či sa správaš ako chlap, ktorého ona hľadá. Po zhliadnutí tohto videa by si už teda mal chápať dôvody, prečo skončíš ako jej kamarát. Vybuduješ si u nej dôveru a pohodlie, čo je základom vzťahu. Lenže ten vzťah u teba skončí iba ako kamarátsky, pretože nevybuduješ v nej ďalej príťažlivosť a atraktivitu. Nedostatočne sa jej dotýkaš a nepoboskáš ju. Takisto ženy miesto toho, aby ti povedali, že nemajú o teba záujem, tak sa často uchyľujú k rôznym výhovorkám. Najčastejšie nemám čas alebo buďme len kamaráti. Odmietnutia sú úplne bežné a mal by si sa ich naučiť ako prijímať, tak aj rozdávať. Nie každá totiž to stojí za tvoj čas a energiu a preto by si mal vždy zvážiť, či sa s tebou iba hrá alebo naozaj nemá najmenší záujem. Ďalej by si už mal vedieť, že ak si nie si istý, či o teba má záujem aj ona, tak sleduj nepriame a priame signály, ktoré k tebe vysiela. Rada s tebou trávi čas, volá ti a píše ti prvá. Má psie očka vždy, keď sa na teba pozrie a keď sa jej zahľadíš do očí ty, tak nervózne a plako sa pozrie i nám. Vtedy chod do toho. Povedz jej, že ju chceš a že chceš byť s ňou. Ak nemáš odvahu, tak jej to napíš. Ženy majú rady chlapov, ktorí o veciach nielen hovoria. A navyše, ak máš pocit, že tvoj vzťah s ňou smeruje skôr do kamarátstva ako do partnerstva, tak ju nechaj trochu dýchať. Nevyvolávaj jej v kuse, nepíš jej a občas jej odmietni stretnutie. Pokojne sa s ňou bav o tvojich rande a jej bývalých. Bude vedieť, že je viac žien, ktoré majú o teba záujem a začne žiarliť. A pravdepodobne sa to prejaví tak, že bude chcieť, aby si žiarlil aj ty. A mám pre teba dobrú správu, pretože v prvom tréningovom videu Kamarát taký rád som priniesol súťaž o to, kto vyhrá miesto zadarmo v samotnom kurze Kamarát taký rád online, ktorý príde po týchto tréningových videách. A položil som tam jednoduchú otázku. V komentároch pod videom ste veľmi pekne reagovali a veľa z vás veľmi dobré odpovede mala. A keďže vás bolo toľko a naozaj som taký dobráčisko, že najradšej by som vás tam pustil všetkých, tak prinášam druhú súťaž a súťaž o ďalšie miesto v kurze Kamarát taký rád online. A tentokrát bude súťažná otázka, aká je podľa teba najdôležitejšia vec vo vzťahu. Svoj názor vyjadri dole do komentárov pod videom a opäť na konci tohto tréningu vyžrebujem jedného, respektíve tentokrát už dvoch z vás, ktorí získajú vstup do kurzu zadarmo. V treťom videu budem zodpovedať najčastejšie otázky, ktoré pri tejto téme chlapov trápia. Môžeš sa ma spýtať jednu otázku, ktorá konkrétne teba najviac trápi a ja ju zodpoviem priamo aj pre všetkých ostatných v treťom tréningovom videu. Takže ak ťa nejaká otázka trápi ohľadom vlastne kamarátstva alebo nevieš ako získať kamarátku a nejaká konkrétna vec ťa trápi, tak tú otázku mi pošli na michalzavináč.kamaratakirád.sk a ja ju už v treťom tréningovom videu pre všetkých z vás odpoviem.